Vedeli ste, že 17. november je dňom boja za slobodu a demokraciu. Je to významný deň pre Slovensko, keď si pripomíname hodnoty slobody. Počas tohto sviatku budú väčšie obchody a nákupné centrá zatvorené, takže ak plánujete nákupy, pripravte sa vopred. Existujú však výnimky. Lekárne, čerpacie stanice a predajne na letiskách či v nemocniciach budú otvorené. Čerpacie stanice zabezpečia predaj paliva a základných potrieb pre motoristov, takže tankovanie bude bez obmedzení. Lekárne budú otvorené, takže v prípade potreby budete môcť kúpiť lieky aj počas sviatočného dňa. Reťazce Kaufland a Lidl oznámili predĺžené otváracie hodiny v sobotu pred sviatkom, aby si zákazníci stihli nakúpiť. Ak potrebujete väčšie nákupy, využite sobotu pred sviatkom. Predĺžené hodiny vám umožnia nakúpiť pohodlne. 17. november nie je len dňom voľna. Je to čas na reflexiu a pripomienku dôležitých hodnôt, ktoré formujú našu spoločnosť.